myslím, že je čas odevzdat první cenu, prestižní cenu Press Award, cenu novinářů. Je to tak, pretože Journalist Jury ani nezasadalo, ale vypytovalo sa týchto adeptov na víťaza národného kola, tak je čas odovzdať túto cenu. Odovzdať ju príde Andrea Hinková, Slovenský výber, a Juraj Sedlák, Denník Pravda. Želáme pekný večer. Rozmýšľam, že či dostanú obálku, alebo či si zapamätali to meno. Pekný večer želáme. Aké to bolo rozhodovať vo vašej kategórii pri udeľovaní Press Award? Dobrý večer. Tak vzhľadom na to, že nás bolo 25, tak to bolo trochu náročné. Ono sa to vyvíjalo a postupne až nakoniec to bolo, že tam boli vlastne na konci dvaja vo veľmi veľkej tesnotke. Bolo to veľmi ťažké, alebo to bolo, ako hovorili finalisti, v pohode? Myslím si, že prieskum, ktorý sme urobili, nám ukázal, aké sú schopnosti jednotlivých adeptov na túto cenu. Jednoducho sa ukázalo, kto je schopný ako komunikovať zrozumiteľne pivo, vedieť ho predstaviť svojim poslucháčom, svojim spotrebiteľom. Ukázalo sa, že mladí ľudia majú veľký potenciál rastu. Ďakujeme pekne. Zostáva už len jedna jediná otázka. Kto zvíťazil? No, takže víťazom ceny Press Award sa stáva Michal Mikuš zo Chateau Krakovany. Blahoželáme. Blahoželáme, gratulujeme. Jedným slovím gratulujeme, Andra. Vzhľadom na to, že teda naozaj ten rozdiel bol veľmi tesný, aby som ešte chcela pogratulovať aj Petrovi Štýpkovi z Košického Kamelotu, ktorý skončil na druhom mieste. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Journalist Jury. Videli ste ten potlesk. Doprajeme, závidíme, ale doprajeme. Prvý pocit? Prvý pocit je veľmi dobrý. Ja si myslím, že už len takéto ocenenie je výborné. Spýtame sa aj toho, ktorý skončil na druhom mieste. No ja som kolegovi to vôbec nezávidel, lebo on tam bol sám chudák a ja bol ľúto veľmi. Ale zmakol to na jedničku. Všetci ste borci, tak.